A vitajte na News Channel. Náš hlavný príbeh dnes večer. Slovensko zasiahlo vzácne a ničivé tornádo, ktoré mu zanechalo v ceste skazu. Tornádo dnes pristálo v západnej časti krajiny neďaleko mesta Slovensko, pre ktoré sú typické miernejšie búrky. Ide podľa meteorológov o mimoriadne nezvyčajný poveternostný jav. Úrady potvrdili, že rýchlosť vetra dosahovala až rýchlosť v kilometroch za hodinu, čo spôsobilo značné škody na domoch, infraštruktúre a poľnohospodárskej pôde. Všetky mesto, reportér na mieste. Ďakujem, meno Kotvy. Som tu v Town Name, kde je scéna úplne zdevastovaná. Za sebou vidím zvyšky niekoľkých domov roztrhaných silným vetrom. Obyvatelia opisujú desivých pár minút, keď sa tornádo prehnalo oblasťou. Bolo to ako nič, čo som kedy videl. V 1 minútu pršalo a v druhej všetko začalo lietať. Celý môj dom sa triasol.